Prichádza dnes aktuálne posledný účinkujúci, pokiaľ mám správnu informáciu, áno. A skúsime to nejak indíciami, keď asi už viete. Takže ja som si vypísal jeho profesie doterajšie. Bronzová superstar, čiže spevák. Skladateľ, gitarista, futbalista, tanečník, moderátor. A dúfam, že so všetkým súhlasí. V opačnom prípade to budem musieť potom vykonzultovať v zákulisí. Dámy a páni, Tomáš Bezdeda a každý z nás. To bol 10. dnešný semifinalista, to znamená, že posledný účinkujúci, ktorý sa uchádza o vaše hlasy.